Čaká nás 8. duel dnešného večera. Už tu zo pár aspirantov na výkon večera určite máme. A ja predpokladám, že aj z tohto súboja by mohol vzísť. Ten je vypísaný v štýle boja Muay Thai do 60 kg na 3x3 minúty. Modrá časť ringu bude patriť zástupcovi Hanuman Jim Hlohovec. A jeho meno je Lukáš Cvechov! Tento zápas sme už raz mali vidieť, mal sa konať ešte v úvode minulého roka, ale tým, že Lukáš Cvecho je vlastne vojakom z povolania a kvôli situácii na Ukrajine nakoniec nemohol vtedy nastúpiť do zápasu, tak sa to odložilo. Rasťo Klimáček dostal náhradného supera, ale súboj sa teraz tu na PML 6 v Trenčíne už môže uskutočniť. Cvecho je jedným z dvoch zástupcov Hanuman Jim Hlohovec na dnešnej karte a konečne ho tak čaká odložená premiéra v organizácii PML. Lukášovým súperom v rámci tohto zápasu bude zástupca domáceho Victory Gym Trenčín. A pod taktovkou Tomáša Tadlánka sa nám predstaví borec s menom Rastislav Klimáček! Tak co myslíš, bude to 5-0 nebo ne pro Trenčín? Na to som veľmi zvedavý a domáci priaznivci už sa rozstávajú znova do baru. Teda podľa mňa sú stále naozaj v tempe, pretože tie dva predošlé zápasy priniesli dve neskutočné ukončenia. A teraz je tu Rasťo Klimáček a práve jedno z tých ukončení. Leo Borák po zápase povedal, že by si chcel dať titulový zápas a jeho superom by sa po dnešku mohol stať Rasťo Klimáček. Ak sa pozeráme na aktuálnu situáciu v rebríčkoch, tak vo váhovke do 60 kg zatiaľ šampióna nemáme. A ak dnes Klimáček zvíťazí, tak s najväčšou pravdepodobnosťou dostane aj tú vstupenku do titulového duelu. Ôsmy zápas dnešného večera prebehne v Muay Thai do 60 kg na 3x3 minúty. Modrá časť ringu bude patriť zástupcovi Hanuman Jim Hlohovec. Pod taktovkou Lukáša Rusa reprezentuje borec, ktorý má 173 cm, 60 kg, 23 rokov. Profikarte zapísaných 8 víťazstiev, 6 prehier. Amatérskej časti kariéry 7 víťazstiev, 5 prehier. A jeho meno je Lukáš Cvecho! Červený roh, Victory Gym Trenčín, tréner Tomáš Tadlánek, 182 cm, 60 kg a 27 rokov. Profikarte, 11 víťazstiev, 3x 100 knockoutom a 1 prehra. Amatérskej časti kariéry, 14 víťazstiev, 3x KO, 4 prehry a 1 remíza. Je šampiónom SMTA za rok 2018, šampiónom organizácie Fight Time Muay Thai za rok 2019. Majster Slovenska v K1 roku 2020 do 63,5 kg. Majster Slovenska v K1 v roku 2022 do 67 kg. A majster Slovenska v Muay Thai do 60 kg za rok 2022. Bude reprezentovať domáci Victory Gym Trenčín. A jeho meno je Rastislav Klimáček! Rozhodcom v ringu bude Igor Šmit. No, tak tady máme osmý zápas, poslední před vlastně zápasovým studiem, který bude vypsaný na 3x3 minuty do 60 kilo. Klimáček teda bojuje o tu svoju titulovú príležitosť, ale pozor, Lukáš Cvecho do toho môže hodiť vidle, ako sa hovorí. Netreba ho v žiadnom prípade
podceňovať. Zaujímavosťou je, keď už sme hovorili aj o tom Borákovi a Klimáčkovi, tak obaja majú tie dve najrýchlejšie ukončenia v histórii PML a to sa im dokonca, ak ma pamäť neklame, podarilo v jeden večer na Žilinskom. PML 2 pri Klimáčkovi svieti ten údaj 8 sekúnd. To bol vtedy ten dosť špecifický zápas proti náhradníkovi z Poľska Višňovskému a aj keď to bolo 8 sekúnd, tak Klimáček práve že nebol spokojný s tým a on povedal, že on sa pripravoval tvrdo a teraz po 8 sekundách je hotovo, že pre neho to nebol nejaký bohojaký zážitok. Je pravda, že pánové z Poľska nebyli úplne, co sa očakávalo, byli tak ako, přijali sa asi jenom pro peníze, to tak vypadalo. Ja som asi ešte nevidel viac nespokojného zápasníka po prehre. Aj keď sme robili pozápasový rozhovor už pár minút potom, tak Rasťo Klimáček bol veľmi frustrovaný, ale že veľmi. Je fakt, že dneska si určite spraví chuť. To veru. Na čo si musí dávať Rasťo Klimáček pozor je začiatok zápasu. Podľa trénera Tomáša Tadlánka má pomalšie štarty a jemu viac sedia tie zápasy na viac kôl. Partnerom tohto zápasu je Loreta, 3x3 minúty, 60 kg, v modrom rohu Lukáš Cvechov, v tom červenom Rasťo Klimáček. Zase můžeme vidět vejškovou převahu, je tady hodně zápasů, které opravdu jsou vejškově nevyrovnaný. Že jsem si zkontroloval aj ty oficiální statistiky, rozdíl by mal být 9 cm, to je opět teda dost. Dobře, Mortal Kombat tady docáhá. Lukáš Cvecho má dobrý pohyb po ringu. Nezůstává na místě, aby se ho náhodou Klimáček nějakým kolenem nebo něčím nezaměřil. Ta vidina titulového zápasu může teoreticky Klimáčkovi zvezovat ruky. On aj povedal sám, že je si dobré vedomí skutočnosti, o čo zápasí, čo je v hre a uviedol, že on jednoducho musí zvíťaziť, lebo táto výhra ho posunie k titulovej šanci. A to nemusí byť vždy úplne dobré. No na klidu to nepřidává. Krásná zadní. Ty nohy má teda opravdu dlouhý Klimáček. Obaja už patria k tým skúsenejším bojovníkom v profi. Rasťo Klimáček, fantastická bilancia, 11 víťazstiev, len jedna porážka. Lukáš Cvecho, 8 víťazných zápasov a 6 prehier. Krásny koleno, ale teda. Je vidět, že Lukáš Cvecho si drží distanc od Klimáčka. Hezký spinning backfist. Tým teda celkom zahrozil. Klimáček si musel dať pozor. Máme tady další klinč. Krásně přebral Cvecho. Poslední 10 vteřin zápasu prvního kola, teda pardon. Cvecho sa javí do týchto chvíľ naozaj dosť nepríjemne. No, som zvedavý, jak to rozhodčí budú bodovať. Protože sám neviem teda. Bolo to hodne vyrovnaný. Ja tiež vôbec si nie som istý, komu by som dal to kolo. Je jedna vec samozrejme bodovať ten zápas a tiež aj komentovať popri tom, čiže uvidíme, čo nám povedia bodoví rozhodcovia. Vidíme v rohu aj Aďa Ertela, ktorý už má za sebou dnes víťazný zápas. Teoreticky červený roh, že víc úderu nohama, podľa mňa. Bodovaný sú i tyhle ty strhy, podkopy, samozrejme víc než ruce.
Tady nevím, jestli se to počítá úplně jako takový podkop, když se udržel těma nohama Klimáček. Tohle bylo nádherný koleno teda. Hádanka bodovania bude rozlúsknutá už o pár sekúnd. Ešte posledné zostrí z tej prvej trojminútovky. A tu je Ivan Bartek, jeden z troch šampiónov organizácie PML, ktorý dnes zavítal do Trenčína. Bartek vyhral titul vo váhe do 95 kg. V tej pyramíde vo finále zdolal Melvina Maného na PML 3 v Brne. Jako má nepříjemný ty ruce teda. Dostali sme teraz informáciu aj ako to vyzerá s bodmi a už vlastne vieme, prečo sme ich tu dlhšie nevideli v grafike. Bodovanie aktuálne vyzerá 2x10-9 a raz 10-10. No, akorát nám nebolo řečeno pro ktorý rok. Myslím si, že to bude pre červený rok, ako by to malo byť v zápise tak, pre domáceho bojovníka. Taky bych řekl, že to bude červený. Áno, tak nám bolo potvrzený červený rok. Ale 10-10, to je zaujímavé. Máme za sebou skoro půlku druhého kola. Rasťo Klimáček si v minulosti vypočul aj takú otvorenú kritiku od Tomáša Tadlanka, ktorý mu povedal, že sa musí zamyslieť nad sebou a tým, ako nastupuje do zápasov, že jednoducho nemôže sa bať situácie, ako nastala počas jednej z jeho prehier, keď vlastne videl krv, že mu tečie z tržnej rany a on priznal, že sa zľakol v tej danej chvíli. A to bolo niečo, čo mu aj Tomáš Tadlanek vravel, že toto sa mu nesmie stávať, musí sa zamyslieť nad tým, ako chce pristupovať k tomu športu, nemôže sa bať toho, že sa zraní v ringu. A vyzerá to tak, že Rasťo Klimáček si vzal tieto slová k srdcu a zapracoval aj na tomto aspekte, zapracoval aj na tom svojom nastavení hlavy a je teda jedno víťazstvo od titulového zápasu, no bude to vybojované víťazstvo, ak vôbec. Ale pokud můžete, podívejte se na zadní nohu Lukáše Cvecha. Ta už teda nabrala slušnou barvičku. Teď je to krásně vidět. Ta už je pěkně zarudlá. Další low kick ze zadní. Zástupcom Viktory Žimu idú tie low kicky a inak vlastně nemůžeme se ani čudovat, veď Rasťo Klimáček má Aďa Ertela v rohu. To je pravda. Na chvíľku sa pri nás práve Tomáš Tadlanek pred chvíľkou zastavil a hovoril, že neskutočné, čo aj Chorvát Mijatovič vydržal s tými low kickmi, že ja vôbec to nedal na sebe vedieť. Nádherný strach teda. Druhé kolo nám rýchlo ubehlo. Vypadá, že Tomáš Tadlanek by nejradši šel do ringu sám. To asi neboli veľmi milé slova. Nikdy bej trenérem asi nejspíš opravdu o nervy. Krajnič nasadený, môžeme pokračovať. Obaja sa aj objali pred začiatkom tretieho kola. Spomínali sme v tom prvom štúdiu, keď nás už čakal malý moment, to druhé, rešpekt. Niečo, čo je symbolom PML. Je to tak. No a je to tady, jak sme říkali. Low kicky si vyberajú svoju daň.
Ďalší. Au. Deti, krejte low kicky. Nepříjemný kolono. A je to ďalšie počítanie. Vyzerá to tak, že môžeme byť na prahu ďalšieho ukončenia low kickmi v PML. Ja myslím, že do minúty bude hotovo. Každý low kick môže byť v tejto chvíli už rozhodujúci. A tým pádom, že Lukáš Cvecho sa musí sústrediť na tie low kicky a máme to tu. Nechápu teda, že nechrel tie low kicky, to nechápu, když věděl, že už je to takhle špatný. Rásťo Klimáček to zvládol, tlak ho nezviazal, ruky respektíve nohy, ktorými ukončil svojho supera a zdá sa, že máme ďalší titulový zápas. Myslím, že v pozápasovom rozhovore to bude potvrdené, kto vie, či sem nezavíta do ringu aj Leo Borak na stare down, pretože tam to naozaj bolo. Ak zvíťazí Rásťo Klimáček aj Leo Borak, tak ten titulák by mal prísť. Ale ta noha vypadá ukrutně teda. Ty člověk pak nesedne ani na záchod. V 8. zápase víťazí v rámci 3. kola na RSC borec rohu červeného Rastislav Klimáček. Rastio, ani teba nemenie náš klasický rozhovor po víťaznom zápase. Veľká spokojnosť tvojej strany musí byť, pretože pekne si v tom zápase bodoval, už si zvíťazil na body aj v tom prvom kole, ako sme mohli vidieť aj fanúšikovia pri televíznych obrazovkách. Ako to vidíš ty počas toho súboja? Si mal navrch, vydrá to tak celý čas. Ako prvé kolo som sa klasicky rozbiehal, druhé kolo stále pomaly, ale potom som dostal pár faciek. Taktika bola stále ísť na tú zadnú nohu. Prvé, druhé kolo som to rozkopal a tretie som to potreboval už dokončiť, aby to tak dopadlo. Áno, už potom tam bola zadná noha, ktorá bola totálne rozkopaná. Prvýkrát, keď už super ukáže, že to bolí, tak už to už je jasné. No asi áno, ja neviem, aký to je pocit. No. Môžeš dať hociaké vyjadrenie smerom k zápasu, ktorý si práve absolvoval a k tomu, čo aktuálne cítiš, čo ťa čaká možno do budúcna. Takže vopred by som chcel poďakovať všetkým, ktorí prišli, ktorí si kúpili lístky odo mňa. Stolí, mám tu rodinu, kolegov, kamarátov, fakt, že ich je tu veľa. To je prvá vec, to ďakujem aj za tú atmosféru. A druhá vec, myslím, že som prvý rebríčku 60 kg, takže už ten titulový zápas by sa hodil. Raz, čo si pýta titulovú šancu, myslím, že to je na potlesk domáceho Trenčína. Rasťo podáva stabilne kvalitné výkony, neustále je v gyme, stále pomáha Tomášovi Tadlankovi aj pri organizácii ostatných eventov. Veľakrát som ťa videl skladať a rozkladať ring, takže aj z tohto pohľadu klobúk dole. No a len nám povedz ešte, čo ťa čaká teraz, či to bude hneď tréning, alebo dáš ešte chvíľovú pauzu. Určite dám tréning, myslím, že som nedostal nič také vážne, že by ma niečo bolo, len mám nohu rozkopanú trochu, ale pôjdem si zatrénovať určite. Dobre, po analýze situácie, ako to vydrá aj s nohami, potom rozkopaní súpera sa uvidí, či to bude tréning už zajtra. To bol večný sympatiák Rastislav Klimáček. Ďakujeme.